Kážem, ale ja mám taký príhovor, teda keď som najstarší tu, a nemyslíte si, že vy ste najstarší, ja som najstarší. Tak vás privítam tu v našej krásnej dedine, teda v Zádrive. Máme slávnosť, oslavujeme narodeniny do našej milej sestry Márie, teda. A chceme aj takýmto spôsobom ukázať, že máme ju radi. Zároveň chceme takýmto spôsobom tiež poďakovať Bohu za dar života. Vraj má 50 rokov. Nevyzerá, nie? No a to by som chcel povedať, no. 50 rokov. Podľa Svätého písma to je, ešte má 20 rokov pred sebou, ale keď bude silná, ešte má 30 rokov. Ale podľa slovenskej pečničky ešte má 150 rokov. Pred sebou. Lebo korytnačka aj žije. Ešte 150 rokov má pred sebou, takže 50 to je nič. To je žiadny vek. No ale môžeme sa postaviť. Gratulovať. Takže ešte nedržíme takéto poháriky. Mám taký iný systém. Takže poslúchajte ma. Takže ideme v mene všetkých, teda tebe gratulovať. Všetko najlepšie k narodeninám. Veľa radosti, veľa spokojnosti a veľa síl. A aby si vydržala s nami. S nami to nie je to jednoducho. Je to niekedy ťažké, je to niekedy to radosné, ale potrebujeme tú silu od Pána Boha, najmä veľa Božieho požehnania. Takže, pán manžel, v tvojom tento deň teda chce venovať jednu piesň tebe. Keď on nespieva také dobrý, teda on mi poprosil, aby som s ním spieval. Tak spievame to peknečku, tú 50-ku, hej? Dlho sme to cvičili. 5 minút. Tak neregistrujte hlas, ale slova. Tak som slova, čo už poznáte. A kde máš papier? Ako ten čas letí, máme 50, dospelí sú deti, nech sa už im hrá, sú to známe veci.
jej gratulujeme všetko najlepšie k narodeninám, nech sa ti darí a ešte veľa radosti. Tak, na zdravie. Zaspievame. Živio, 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 mnoga leta, živio, mnoga leta, živio, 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 100 let, nech žije, žije nám, 100 let, nech žije, žije nám, ešte raz, nech žije, žije nám, nech žije nám. No, na zdravie. Aby som ruky netrásla. Matka si bola tvočila. Tomáško, na zdravie. Tomáško, keď chodí, no ťažko sa ma nesúka. Na zdravie. Na zdravie.